Čaute, ahojte. Toto je môj meninový špeciál. Postavili sme si so sestrou, tiež youtuberko, také youtubové štúdio. Ja to si sem dal aj vláčiť, no aj osvetlenie. Tu je vchod do sestrinej časti. A prosím, dajte aj mojej sestre Dianke D6. A hráme ďalej. Toto je meninový špeciál, tak sem vyskúšame urobiť také pekné meninové stavby. Takže najprv to, čo je počuť v ďalšej miestnosti, to si nevšímajte, to je natáča moja sestra. Takže youtuberka Dianka D6. Nezačal o svojej šákovi. Tak je, tu nás si zoberieme. Ešte tu nás si zoberieme redstone a redstone repeater. Tlačítko. Teraz neviem, či alebo dispenser. Asi dispenser. A ešte fajru. Aké chceme? Ja chcem zelenú. Tak. Tu postavíme redstoneové hodiny. Tu ich dáme. Dáme ich tu. Takto. Tu som urobil nechtiac dieru. Hardcordy budú vychádzať pondelky, stredy, nedeje a piatky. Ale teraz, keď mám meniny, tak možno, že jeden hardcore natočí. Takže to som zabudol, že mám kreatív. Sem dáme raketu, ohňostroj. Ovo staviame. Najprv aktivujeme a zoberíme. Mám pocit, že toho je tak málo. No, to budem ignorovať. To budem dať. Som zabudol. OK. Tu nastaviame. Tuno. A takto. Tu nás si čupneme a dáme na to takto, aby nebolo vidno tie redstoneové hodiny. Tu nám si môžete hore postaviť napríklad nejakú sochu alebo fontánu, keď by ste chceli. Že by z nej napríklad striekal z fontány ohňostroj. Hráme znova na Nintendo. OK. To bola moja noha. Nintendo. Zoberiem viacej ohňostroja. Koľko? Asi 30. Presne 30. Tu ho dáme. Áno, a funguje to. Pekná meninová stavba. OK.
OK, ukázali sme si, ako vyrobiť perfektný ohňostrojovač. Necháme dohorieť a ešte ukážem dať. Na čo sa to dá použiť. Kedy končí ohňostroj? Práve skončil. Posledný ohňostroj do výbuchu. A keď tam dáme to, tak to bude tak vujkať. To je dosť otrávne. Dá sa to použiť na prekážkovej dráhe. Dona si to zoberiem a vrátim späť do iného. Tak čaute a hojte!